14 jsme kuchali. Může přestat s tím hnusným emotom. Demonorgon. Nemá nějaký má schopnosti chránit ten vrah nový. Bože, vlastně možná nejdeme hrát ani DBD, lebo mi hledá prostě zavrhá hry. Takže možná se na to vybodněme. Kontrol nebudeme hrát. Celý vesmír v jednej kocke. To je taková pičovina. Hned to tam prečo nemoc. Aj psa, díka, dřízám, díkes. Máš dneska v rozvrhu vovenko? Vovečko? Ej, budeme hrát asi dneska. Dneska budeme dlhšie. Spal som celkom dobre, po obede. Ma vyplo, lebo ráno som spal 4,5 alebo koľko hodiny, tak som si ešte schrúpol po obede, keď som prišiel z burgeru. Bol som chvíľku na bazéne a potom som si schrupnul. Takže... Daj survive chrán, ja som dopustil len kontrolu, aby som spravil questy, takže... Ja začnem hrať znovu DBD aktívnejšie, keď budú double blood pointy. Ja chcem dorobiť tú babu na max. Takže keď to príde, tak dáme tú babu na max, dáme full perky, získame na ňu. To isto získame aj na doktora, aj na všetkých získame full perky, ktorých hrávame v rahu. To foto jebem. 4. začínajú blood pointy, 4. koľko to je teraz? To je za chvíľočku, ty kokos. Prečo nebude hrať kontrol? Lebo ma to nudilo, no ma je kúkať vôbec. A nie ešte odohrať celé. Na akú aute jazdíš? Som na CC-čku. Na bílém CC-čku. Jaká je šanca, že chytíš troch bla... To jaký majú ping? A názor na to, že Fabu prezliekol kabát a z muslima je žid? Ohohoho... Takto? Remnant? Nie, dneska nebude. Určite nebude Remnant, chláni. My keď to už dohral a ja som to hral kvôli tomu, že sme to hrali co-op, vieš, ja to solo nechcem hrať. Konečne v šráne ruin, aspoň nemusím expiť. Hák, to je pravda, no? To je pravda. Máme prepísané, čo hráme Vex, či nemáme? Prepíšem to pre istotu. Dobre, bo ja to vie. Dobre, pík, či hrávam? Párkrát som hral. Rysa by nečítame, idem na toho, kamoško. Hej, Styx, 15 mesiacov, čavec, konečne ťa tu stíham, konečne som sa vrátil na Slovensko z Brigady Británii. Ako si sa mal tieto 2 mesiace, skáži stále po, ako sa má, Red Slav, hej, Styx, 15, starec, ja neviem, späť. Ty by sa mal pochváliť, vidia za mňa takéto pičoviny, nikto to nezajíma. Vieš čo pohoda, všetko, všetko aj mu vidia asi, nie? Je tu teplo, ale... Hej, som tu. 2 streamy denne stále, rány, večerný. Hrajú Fortnite, to neviem, či si postrehol už asi 2 týždne. Odkedy sme mali vlastne s Mikenom ten BR challenge, že sme išli... Vlastne to si ty asi nevidel. Mali sme BR challenge, to bola asi najväčšia novinka. Robili sme, že za jeden stream, 1v1 a 200 euro, že kto vyhrá skôr. Realm Royale, Fortnite, Battlegroundy a Apex. And winner is... Jo. Kdeže sú? Mio, že... Seba. Shit! Bitch.
Počkaj, počkaj, tu nie je basement? Kde je basement, keď nie je? Tu mi povedz. Toto nie je taký zlý štart, by som povedal, četči. Tento štart je celkom na úrovni, by som povedal. Úplne, že z klídku môžeme ísť ďalej. Úplne, že pohoda. Šalalajlalaj. Dobre, po mesáci, vieš čo, ja sa čakám na double blood pointy, vieš. Mňa to stále baví. Stále tam mám čo robiť, takže... Ja tam mám dôvod hrať. Ale! Nepríjemná terapia. Hop. Dík. Bráško. To bolo kurva čo? Ha! Kokot! Kde je vlastne tento téma? Jak sa vôbec tento mohlo stať? Čak pohoda. Nezvládate to, nejaký ste ruin ešte zatiaľ, takže sme v pohodičke. Nič neopravujú ani. Seru, tak môžem hrať vôľko? Ešte hrám na Stone Chossy, lebo ten server je stále plný a nemám sa tam nejako zachovať mi napojiť, vieš. Stone Spine, hej, to bude on. To je hrám na Stone Spine. Solíčko. Kurva? Čo to do piče má byť? Druhý to má za sebou. A náš kámoš.
Náš kamoš asi nejde ani zachraňovať, čo? Čiže si dropček. Tak by mali vysoký ping aj všetko, vieš, možno sa im hrá zle. Ale piču. Ale piču. Pozrená bola tá baba, čo je náhodou? Nie, tu je chalanisko. Bráško, nemáš ani jeden gen. Na čo utekáš? Tento nás ti nezvládol, čo? Očividne sa na to vyjebal. Dobre, myslím, že prvý quest máme. 4 hity po šoku. Yep. Iba napíše mi niečo, že ako chalani. Čo hovoríš na to, že deti prestávajú hrať Fortnite a upadá to? Odkiaľ máš také informácie, kamoško? Ha? Kvôli tomu, že to povedal tvoj obľúbený youtuber? Že je nahnevaný, že nemôže rýchlo stávať? Bitch, please! Bitch, please! Alebo to povedal Averagu. Je to možné. Neboj sa, Fortnite je absolútne pohodičke. A vieš, že mi dám otáznik. Oni mali normálne ale addony aj všetko, chápeš? Oni proste aj nechajem kvôli čomu takto hrali, jak dementi. Hej starý, jak máš oné? Nebudu to chcieť, nie, okej, nebudem. Dobre, ideme za Spirit. Nie, poďme najskôr za Hillbillyho. Hillbilly, level 7. Perky. Dáme ho na desinu? Dáme ho na desinu. Takže, hej, ak máš stres z toho, že ti zomre Fortnite alebo niečo, hej, tak nemaj stres, pohodička. Je na tom absolútne pohodička. Vedia, čo robia chalani. Dobre. Takže môžeme tam dať plus toto, môžeme tam dať... možno toto, alebo dáme... Toto. Dobre, to sa stakuje? Stakuje, dobre. Dobre. Enduring tam môžeme asi nehať. Noed potrebujeme na ňo, alebo nepotrebujeme Noed 6? Počkaj, level 10, ja som koľko? 9, aha, som idiot. Tretí perk, unloading alebo distressing, takže to nič. Si z toho sa nemusím dávať nič. Takže tretí perk, Noed nepotrebujem vôbec, Nurse na 20 metrov je píčovinka asi, či? A asi najlepšie bude toto, popravde. A Noed na toho blázna by bolo asi sračka, to by som bola... Keby na tohto nosím Noed, tak by som bol asi pre nich, oni by ma... Ty kochu, by ma nenávideli do konca života. Viem tam ten zelený addon.
tento. And his name is John C. Lácko, to už je neskoro. To už práve si to dojebal. Hentým tweetom si sa práve pochoval. Už nič také. Žiadna výhra, bohužiaľ. Možno ďalší rok. Yep. Možno ďalší rok. Že nejaký smiley face pre Laca, že bohužiaľ, Lacko, ďalší rok. Ale ono nie, píču, držím palce. Hej, pekná hra. Videl som iba kus jednej mapy, ale... Hej, pohode. Akorát... Jeden z vás mi tam chýba, nie že chýba, ale vadí, ale... Budem držať piču radšej. Šláca, daj mi zap. Hej, Niko mi vadí jak kokot, ale stále. Kurva, stále! Ja nechápem, prečo do piče? Vypočujem si ťa. Ja viem, že vy hovoríte, že je goda tak, ale ja vždy... Nekúvam tých zápasov veľa, ale vždy, keď kúvam ten zápas, tak ti hovorím... Keby sa nám pribehol, ja ti hovorím miesto jeho kompu, tak by to bolo proste easy peasy win. Tento rok nejdeš do lobby? Môžeme sa dohodnúť s Lacom, že ma invitol na tajnáša? Minus Niko plus Restiak, tomu ver. Jožovo zdraň, díza 8, za to hovorí, sa vďakujem. Laco, díza tých 54, to je doba, čo? Laco, mal by si založiť server, jak bol Panoramix do piče na CSGO. Každý mesiac by tam bol aj ranky. A každý mesiac by, ja neviem. Prečo nespravím ja? Mám piči. Tvoj by hrávali, môj nie, vieš. To bola 1-6, jasné, to bola 1-6. Dobre, máme hru, poďme na to. Takže máme quest a musím spraviť to, že chargem troch skillov, tuším. Panoramix, čo si vytiahol, pekný old school tomu, ver. Laur, čau. Black Denny, za 40, za 40, za 5, koľko 40 rokov, to je čas na babu už aj, nie? Hej, nie, nie, nie. Norsku by dal rovno boss, nehrám ju, nebaví ma to ani koho, je ťažké za ňu. Miesto Nika dať Cold Zero, ale kokot. Ale píču. Nie, počúvaj, už? Koľko ste vlastne už spolu s Face, takto ak ste? Koľko si vo Face už? 2 roky? Rok a pol? 2 roky už to bude, Adam. Píča, prasačia. OK. Sám si na to môžem čet. Tu sa neschováš. Pred takým bráhom ako ja sa neschováš. Sestrička. Dobre, ne? To bol celkom rýchly gen. Hej, ste vedľa mňa. Prečo to robíte, keď ste vedľa mňa?
Ježiš, ani nemôžem pustiť, aha. To čo bolo? Jaký smík do... Dobre, čiže robím len quest, dobre? Nesmejte sa, prosím vás. Nehrávam ho vôbec, to blázna. Počúvaj, to čo mi tak smíka, Míš? To jebe? Očividne ja to nemám na túto postavu. Miss? Ok. Bože, nehovor mi, že nespadne ten kvet aspoň. Jeblo sa to mierí s tým úplne. Dobre, ešte potrebujem dvoch, ešte dvoch, ešte dvoch. Už len jedného. Už len jedného. To kde vbehla mi, povedz? Píča. Počúvaj. Musíte nejako nastaviť tento šprint. To je zrovna taká jeblá mapa, že ja nemôžem lietať po celej mape, vieš. Takže bambus. Bambus ich zachránil. Kurva. Dobre. Ty si mŕtvá, tuším. Jep. Stále dám záchranu. Dobre, myslím, že máme kvíce komplit. Myslím, že quest je za nami. Už len za spirit, to tam ma baví najviac. Takže pohoda. Nechcel do...
Čo prosím? Tebe jebe, chani, fakt sa to jeblo hovada. Táto motorovka. Ako možno nie, ale ja nehrám toho vraha, vieš? Ja hrám teraz 4. krát asi v živote. Dobre, ja si to predstavím, že niekto je. Sto percent to niekto je, tento gen sa opravovali. No to je jedno, ja to budem, keď mi neskape. Mám to v píči, absolútne. Debilko pojebany, menekels, pome, blbeček a ukempím vás za kokot! Jop, prečo to spravím. Piče! Jep, dobrý Dead Heart, bráško. Tunel SRO, pome. DPHčkár. Tu neleze, jo? Dobre, sú živí. Čistá, jasná. Kde ťa mohol dohýlovať? Nič. Počuť, ja v tej trave nevidím ani kokot, chlapci. Ani kokot sa nevidím. No aj neviem, či tam je alebo neni. To neviem, či tam to môže byť. Kamarátko. Ja tam čupel ten kov v nejakej tráve, ale ja ho nevidím, vieš, to je ťažko. So mnou to je ťažko. Si...
Ja tu nevidím ani koho, to je pekne pridrbaná mapa. Ha? Už sme nejaké šuchnutie. Chlapci, som level 10 hillbilly, hrám 4 krát, kurva snažte sa. Do píče. A tu? No. Kámoško, dve hry, dvakrát clean? Vič. Dneska opise nebudú. Zahra máš Blair Witch, nie zajtra, ale pozajtra. Hra tento pešak aj vouko, to ver, ale maličko. Dobre, ďalší quest complete. A teraz moja obľúbená spirit. Pozri sa, oni nafulovaní ako kokot. Chápeš? Oni nafulovaní ako kokot, dostali náklad. Tento čo? Borovec Selfcare Dead Heart Strike. Full. Akorát tento bol taký, že... Netem, aha. To ti rozumiem, bráško. Niečo som pomysloval. Snowchi, díte 2 mesiace resub, ďakujem. Dávam resub len pre ten popíči emot. Res 2, díke, skámočko. Hej, Voxy a 46 mesiacov, čau. Ručník 10 a Geny 23. Za res budeš hrať Man of Medan, je to od tvorcu Until Dawn. Tomu VR, kámočko, 30. Najprv zahráme Blair Witch a potom zahráme hento. Kde je Spirit? Pohľad. Spirit napalíme jej. Čo by sme jej dali? Čo je v Bloodwebe? Čo je v Bloodwebe, kurva? Prvná, čo by som chcel, vydrž. Ja som vzal také dve papučky vedľa seba. Dobre. Poďme na to. Dobre, toto. Napalíme sem k tomu... Čo k tomu dáme? Nemáme nejaké bonus? Nemám žiadny bonus. Mohol by som... No, to môže, ok. Takže Nurse, Ruin, Barbecue a Butcher. Ok, poďme na to. Budeš to hrať single alebo v kope? Hento uvidíme. Uvidíme, čo svízel. Lebo ako si to chcel so mnou hrať, ale potom prišlo Bouko a... Je to piči. Budeš mať vrahov aj prestíž, alebo jebeš na to? Nie, nebudem. Radšej každého jebe na 50-ku. O čom hovoríš? To Medan. A čo teraz expíš? Vieš čo teraz ide? Teraz expím do... Tá čo? Počkaj, jak sa volá? Nea? Nia sa volá? Či jak sa volá? Tá baba taká blondská, čo to je? Ja aj neviem, ukážem ďalšiu hru. Utekáčov, hrávam. Ja to na približne na polovicu, len teraz som mal 3 questy na vrahov, vieš. Za akého si hraje nejlíp? Za vraha? Vieš, za túto. Ako, možno na týchto rankoch to je úplne jedno, ale keď sme boli minulú hru, alebo na konci sezóny, keď už, ja neviem, prosím, stretal fakt, že dobrých kokotov non-stop, tak asi za Spirit, kvôli tomu, že ona dokáže hrať, že ich mindfuckuješ, vieš, že im proste je... Že ťažko sa kantruje táto Spirit. Je taká, že môžeš fejknúť, že akože ideš ku ním a je to také... Zdá sa mi to, že ona je jedna z najviac fair vrahov.
táta pracuje bez týmu. Ukážu mu, jak to hraješ a dá ti ban na život. Dobre, no, dobre. Rolo, čau. Soli, čavec. Ty dodáš kapsulu? Možno aj dnes uvidíme. Možná i dnes. Najviac OP killer nie je fair, ty si utekáš, vieš. Ty hráš Survivora, asi Zarity Survivora hovorí, že je najviac OP. Pritom je najviac fair, popravde. Nie je najviac OP. Treba rátať, keď hrávaš proti Survivor Friends, proti Forstack. A keď sú všetci na teamspeaku a všetci hrajú dobre. Za akého hrá sa to dá vyhrať, vieš. A najviac fair je táto, alebo... Neviem. Poď aj Survivora, hej, dáme ešte jeden rána, poďme utekať, čo? Najviac opäť ten skvrný kanibál, čo motorovku rozjebe 4 na nás? Ej, kanibál som silný, že? A mne príde, že strašne pomalý pohybov, vieš? Aj keď ráje rovnako rýchly ako ostatní. Ej, Spirit Decanter, když potrebuješ na ňu. Iron Wheel, Dead Heart. Čo ešte proti taký anti-Spirit perk? Co jde toto? Škoda. Co to mi dobrá, lebo som ho nevedel. Pekne to hard, ale... To sa aj celkom podarilo. Dobrý oni. Ruin, čo? Pekne ma ojebala. Hlavne, že ona videla ten skurvený totem. Vie preč. Toto je píp. Hra môže začať. Thank you.
Inak to je dlho ináš toto. Máme dvoch? Tunel, však je piča, videl si, jak hrala, jak jebla retardovaná. Neviem, jak zmizla, chlapci, ale okej. Hej, toto je tak skurvený ojeb. Tych suka. Mňa nejebej, slečna. Seba, bráško. Jste tu všetci? Vážně? Tak to budeme hrať. OK. OK! Iron Will. Ešte môžem. Čo robíš? Ona keď vyskúša nám dať stun na 3 sekundy, vieš, a môže utiec. To som musel baitnúť tú kurvu.
No reálne dvoch mŕtvych, alebo tento vlastne ešte možno nie je mŕtvý, ty kokos. Táto teda. Nie. Všetci majú borové tam, ide to stračky. Bráško. Pekne. Ty hovedo! No nič. Práve si zabil svoju kámošku. No zdajte. OK. Som za. Blbeček. Pekne večer, z toho jej mince, čau. Dve pepegy. Toto musím skôr zavesiť, lebo on má Iron Will a ja nedokážem rozumať, kade on pôjde. Dead Heart? Dobre, viem, že on asi nebude opravovať, no ho pôjde zachrániť. Myslím, že to sú asi friendi, nie sú? Že 3 hry, 3x clean, ideš do piče? Ale až po 3 sekundách má aktivovaný ten perk. Aha, takže nemôže hneď skočiť a hneď vyskočiť. Aha, som nevedel. Geni, ďakujem, že nás puky živí za 47 mesiacov, ešte mesiac, kámoško, asi to 4 roky sabu, ďakujem Invidi za 94 sub, čau kotva, hraj to poriadne, pretože i na PS4 hrajú lepe. Nikde 9 mesiacov, let's be zík za 42 mesiacov, 4 sub, vidím ťa späť, bráško, ďakujem. Dobre. Čo to napíšem, že nice try? Rank 5. Pepe tancuje, čau. Oni sa zmenili, že nie je vôbec toxický tieto svine, čo to. Stratilo to šmrnc. Ten vrah zo Stranger Things není ešte. Dobre, tuto maximum je teraz. Tu sme na 50-ku. Najmä sme spraviť nejaký build poradný. Dáme Conspirit, Balance Landing, Self-Care a Iron Will isto. Môžeme zahrať za ne. Čo tu máme, ukáž? Balazaným 3 po mne. Už mal evasion. Balance landing a tyčilberg.
Piče, som sa obi dva. To je dobre tiež, popravde. Či tento digital perk budem mať hneď na ďalšom leveli, alebo nebudem? Keď to teraz nezoberiem. Neviem, jak to funguje do piče. Risk. Riskneme to. Repair speed, preto som mohol asi popratiť to oné, že? Toto. Jo, to som mohol. Ešte niečo? Toto. 31. Čo tu máme? Dobre, balance landing, poďme. To je instamet, že? To by som mohol spraviť. Píče. Spine shield, lightweight, to chcem. Lightweight sa mi ľúbi, ten perk mám rád ako kot. Dobre, doberme na 100%, keď bude double blood pointy, tak to bude ty kokos. To bude mať zahrať tak 100 litrov. 7000. Sprint na trojke, lightweight 3. Ok, lightweight 3. Saboter dvojka. Alebo deja vu. Deja vu je mal pes. A saboter je tiež taký, to je načo vôbec dobre. To sa vôbec nepoužíva. Úplne maličko traperov býva na mape a to, že jebneš dole huga alebo niečo. Koľko je teraz za huk? Koľko je teraz za huk, keď jebneš dole? Balance landing 3. Takže Balance Landing 3, Self Care 1, Iron Will 3, miesto Column Spirit môžeme dať toto. No jasné. A, alebo Lightweight. OK, možno by sme išli za Lightweight. Jednu malba dáme takto. Dobre, poďme. Poďme zahrať. Dark Light, díte 25 mesiacov. Čauko Miško, bolo dneska piko? Kedy nebolo? Už ťahám 5 rokov, starec. Budeš niekdy vovku? Jasná, dneska budeme hrať Warcraft chalani. Čo Lightweight, že tie marky, keď šprintuješ a máš, zanechávaš tie marky také čiarky, tak sa držia o 3 sekundy menej, ako štandardne. Takže o mnoho ľahšie je párkrát sa zatočiť okolo niečoho, ľahko ojebeš vraha, vieš? Tuto postavu časne vylepšuješ, ako je napríklad rýchlosť a to nie, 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 nie. Tu postava je vždy rovnaká, aj čo sa týka rýchlosti všetkého, akorát čím máš väčší level, tak si odomýkaš rôzne nejaké perky alebo niečo, alebo talenty. A vždy urobíš si nejaký keby kvázi build alebo niečo, vieš? Max level je 50, to dá za chvíľočku a potom si vyskladáš nejaký build. Takže staty tu není žiadne, sú tu akorát talenty, ktoré ti niečo dávajú. Napríklad toto je taká vec, že keď chodím skrčený, tak som o 100% rýchlejší. Toto je možnosť, že sa sám môžem healovať, keď som hitnutý. Toto je, že nevydávam, ako nekričím od bolesti, keď som hitnutý od vraha. Balance landing znamená, že keď skočím z nejakej veľkej výšky, tak sa okamžite zotavím, že sa nezastavím. A môžem utíkať hneď ďalej. Potom tu je vec napríklad... Neviem, čo také by som ti ukázal. Column Spirit, že keď utekáš tak, keď utekáš sa stákov a sa také pičoviny, takže sa nenaserú, akéby nealarmujú vraha, že som dám, že neuteču. Také pičovinky. Stone Spine je 50 minút Q, ale piču. V šrajnu chánik, kto chce, tak v šrajne je momentálne ruin.
najdôležitejší perk na vraha momentálne. Dark, 9 mesiacov. Ahoj debílek, dík za každý krásny stream, mega ma baví na teba pozerať. A iba menšia zálda říká názor na Classic WoW. Čiže Classic je popiči, kamoško, úplne, to sa nebavme. Ja som rád, že to vyšlo, isto to budem hrať, ale pomaličky, ja to nechcem len tak rašovať, vieš. Keď som hrával ja Classic, tak mi trvalo sa na max level kľudne 8 mesiacov, alebo koľko. Celý školský rok, dáme to bolo potom. A teraz to chláni rašujú behom 3 dní, vieš, takže... Oveľa by som prišiel, keby hrám v takom štýle goni. Že useless ruin, to je kokot. Hej, Kaprik, nevidel som to nové urá ešte. Samžuak, čau. Stonespine 3500Q, fakt? Čo si blázen? Ja som na badlist, ja sa napojím hneď. Synchronike, čau. Seba. Hovorím Seba. Hej, Lásu, díaj tvoj nový sub, čau. Díkes. Pekný skin. Shit. To ma aj napadlo, čet? Ja som hral so šprintom, tak som myslel, že normálne sa so šprintujem preč, bohužiaľ. Toto je odkedy hento, to sme dali teraz novinku. Pekný skin ma jak hovadovňa štáto. Tyko to jak háže do výšky hore. No poď pre mňa. Odkiaľ hodila. To je piča skurvená inač. Čo tu čakala tá štetka vyjebaná? Bitch. Nice try. Dobre, opravujte. Ja som zase opravil iba jediný gen. Kurva. Ťažká hra, kokot. Ten môj zas v piči, retardovaný.
To sme prehrali. Hrám s Pepegami. I love you 3000. I love you 3000. Wow. Za 4 dní končí sa blásky. Shit. Dobre. Konečne ruin píši, grac. Pekne, pekne. OK, možno sa zotavíme. Možno sa zotavíme, ale ten asi umrie v tom basemente. Ja mu isto pomoc nejdem. Takže mi nedá heal. No tak to ti to jebe. Preto ja si jeho kámoš. Počúvaj, jak sa tam dá schvátať ten generátor. Pekne to hodila, popravde. Aj tak. Nechcel som utekať cez tento dvere, lebo by ma trafila tým sekáčom, tak hovorím, že schovám sa rýchlo za generátor, kým to hodil, lebo som počul ten náprach a píči, nič. Prečo si nepočúval, kým mu dvihne? Nie, ja som myslel, že tu nie je proste basement dole, vieš, takže nepôjde ani donútra. A ona nebola pod tými, pod tou paletou, vieš. Píča bola mimo nej. Bola, hej? Díkes. Kam uteká tá Pepega? Príde náš Reddy. Reddy je v Amerike ešte, stráčky. No. Tá nás okom vytrestala, či? Lápsi, ja ten tvoj robí sába, chatriš, že ich dá 80 risa. Čo to dá linguáš? Ne, to sme videli. To sme videli, ale nevidel som jeho schopnosti popravili toho vraha. Čak uvidíme, keď to príde. Vinebell. Takže sa... Počuje, level 5, prečo mali byť tieto perky, povedz? Jak mohli byť takéto PPG level 5, mi prosím vám povedz. Boha! Poviem ešte raz. Dva genia, dva som opravili, áno, však čo ti poviem, zaretardovaní idioti. A ja som 15 ranga, a on vrah bol koľko, 7? Jep. Jep. Logo bude zhrať až sekundní servery. Vieš čo, dneska budeme hrať asi Warcraft, chláni. Dnes. Dáme ešte jednu za utekača a potom zahráme za Spirit. Alebo nie, zahráme za Freddyho asi jednu. Čo si myslíš o videu Livie Sprite? To vôbec neviem, čo je bráškovec. Na jakom serveru hrá RS2, aj to platený server. Ej, všetky sú platené. Oficiálne. Hrám na Stone, čosi.
keď chcem hrať WoW Classic, stačí to preplatiť, či musím kúpiť aj WoWko. Ja neviem, či máš nejaký World of Warcraft. A neviem, či potrebuješ mať úplne nafulovaný World of Warcraft, aby si to mohol mať, alebo stačí akýkoľvek World of Warcraft základný. To neviem, jak to je. Stačí Game Time kúpiť? Aký máme ping? No tak to zabudni, kamočko. 300 ping, zabudni. Nie je to kurva. Kontrol nebude, nebude. Najbližšia hra bude taká, aj taký singláč, asi až Blair Witch. 30. No je serus, bráškovci, aký máme ping? 310? Počkaj, či sa to ukľudí alebo nie. Chvíľku vydržíme. Včera sme vyhrali Fortnite, jak šéf, ty koho som ho vyhral, ti jebe? Ráno som vyhral jak úplný šéf. 300 ping. Nice try. Ja si som cítil, nie, bol som vo vode. Pa, pa, pa. Ak chceš hrať WoWko, tak sa skús loguť teraz, možno bude veľký kill. Nie, ja nehrám na serveri, je kill, kalani. Úplne maličký kill na mojich serveroch. Ja nehrám ten, kde hrajú všetci, vieš? Nechali to pomalé stávanie? Chali. Pomalé stávanie. Ja som jediný podľa mňa, čo som asi nepostrehol, že sa stáva pomalšie. Vôbec, ale vôbec. Dobre, dáme ešte jednu lobiče, dáme ešte jednu lobby, ak bude aj to na piču, tak pôjdem za vraha. SOE, nevadí. Kadriče, gameplay za nového vraha. Ukáž. Ukáž bráškovec. That was one aspect of the killer that we wanted to make, where like it gives like a good map control, yep. Something that killer players always beneficiate. Yeah, the two questions is how do I get map control and how do I get better in a chase? Yes, exactly, because actually that wasn't that easy to to use in a chase. The way we made it, because whenever you use the portal, you have to charge. No, there's a delay, exactly. You lose visibility for a little moment. Yeah, exactly. It's not as efficient as the ag, for example. No, it's for catching up to people, like because the thing is, when you're standing on one, you also see the outline of the others. Yes, right? You have to choose where you want to mount, whatever, like the head, and. It really scares people, but at the same time gives them the really hint. Really cool. Yeah, but it gives them the hint that he's gonna be in your face in a matter of seconds if you don't move away. That schopnosť nie je spôsobná. If you press now the attack button, then you'll be launching a fast forward attack. Dobre, 300 ping. Dobre, idem zavrážať. No, exactly. Neviem rač, sú tam nejakí skúrení vrahovia do piče z Ukrajiny. Like just to give a good feeling of the attack. He has also a slightly wider range cone of damage. So you have better chance to hit the survivor, but on their side, like they really have to time. Survivor can escape or avoid the attack, but they really have to time. They'll have to learn. Yes. Pomeď za Freddy zahrať. Like anything. Yeah. Like the nurse jumping in. There are a few things that we learn like trying to drop a pallet on the head of the killer when he does that is very hard. So you better drop it before he pounce. Yeah.
You're gonna miss the stun, but you're gonna live. Yeah, exactly. And if I may connect the map to the Demogorgon, it's great. Because... anything to your portals? Yes, that's I was going to that. Because why would Survivor hang out? I like next to a dead trap. Survivor can on their side. They can interact with the portal and close them. So they can somewhat. There's a tug of war effect that happens between the killer and the survivor. And the funny thing is that it's really cool for the survivor because they somewhat have a glimpse of what the upside down is whenever they get in contact with those portals. To je popravdě ľudí, že im to môže prekaziť. Nie, že sa mi ľubí ten vrah popravdě chces. Ukáž. Ja vám poviem, či sa napojím obvodí na môj server. On iba high a sú tu nejaké dva nové realmy. PvP a roleplay. Roleplay realmy sú normálne medium, že ako na... full. Roleplay, PvP, full. Dobre, koľko je tu? Hej, chlapi, sa napojím vždy na môj server. Čo si blázni, ja vám hovorím, že ja som vo whiteliste. Vám to jebe. Žiadna Q pre mňa, chápete? Žiadna. Ja som v pohode. Na Golem Magu aká je Q? Nie, môžeme pozrieť. Tam bude veľká isto. Tri hodinky si počkáme. Na Golemak. Možná aj 6, však jasné. Počkaj, čo to kurva je za emot? Fety lul emot? Čo to kurva je, kveverka? Seba. Počkaj. To na by sme boli v obraze. Bývalý predplatiteľ môj jeden mesiac. Takže u mňa si to vzdala a išla si túto za bláznom. No tak to mi je na piču. What? Takáto výmena. No už je to tak, chat. Bohužiaľ. Prišli osoba kvôli Fedimu. Shit. Aký vrak bol iba najzabavnejší? Freddy určite, Spirit. A... Freddy Spirit a možno Ghostface? Ježiš, sa to má pas. Krá. Seva. Segra. Vidíte, že si vyhľadá teda palety. Ako to robí? Načo? Pekný Dead Heart. Super. Super Dead Heart. Krop, ty retardovaný idiot. Chamtivý. On, tento blázen im možno prehral hru kvôli tým paletám. Bude to proste normálne takto prebiehali idiot.
Bam, padam, bam, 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 bam. Dobre, máme bačera? Nemáme bačera, kurva, vlastne, že? Sa hýluje celkom rýchlo. Dead Neskoro. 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 Ja som si opul klavesnicu. Pičak sa rozbehla nenažraná. To je kurva. Najstraje blázni. Pekný pokus. Si kam plazíš? Tu by si to dáš ešte? Nice face camp. Jeden tam aj líbol ten kokot. Čo nezvládol. Že mi niečo napíšu, kurde. Že ako prečo si kempili a kokot. Ale keď jen tá piča tam pohádzala 40 palit na začiatku, to bolo jasné, že to prehrajú. Retardovaní idioti. Kemper and Tumor. Takže jeden gen si opraviť? Deláš si piču, že máš pod stream creator code? Mám, kamošku, mám. Teraz bude turnaj teraz, pre saby. Hej, Invy, díky za 100 bitov za S-killera. Díky za 100 bitov, kamošku, díkes. Noobs, smiley face. Prvá nervy a koko, dívaj sa. Nice camp! Už to ide, chlapci. Camp proste. Rank 4, to líbo normálne, chápeš? Nič, nič. Nikto nič. Double Batman je za 4. To je kokot. Hej, iný vidí za 100 bitov, čau, zdarí, čau. Ďakujem ešte raz. Nebuď toxic, musím. Dobre, tak ho zahráme. Vlastne ja som ešte neušiel tým dneska, že?
Musíme aj ujsť. Musíme sa nám poradiť aj ujsť. Du-du-du. Plaguje, ktorú hru myslíš? Lebo sú dve. Jedno je taká keby brosferovka, taká 2D pičovinka. 1v1, alebo tú príbehovku. No to ju šau. Ukáža sa tu ping, pozrieme to. Ha! To je asi pohoda, či? Máme dobrý ping, parádička. Tomky, čau. Čau. Interaktívna hra, tu sme prešli, chlapci. Stakujú si double blood pointy z offeringy? Hej, myslím, že hej. Myslím, že tie koláče, či tie dortiky, to normálne funguje. Dave, už som sa zdravil, ty hňup. Prestíž na čo? Ja, aby si vyskali iba nový skin, nájdeš od začiatku, vieš? Od 1 do 50 level. No, ukáž sa, poďme na to. Nurska, to bude zážitok. Ty si... No máš Pepega. Reálna Pepega. Normálne to oni to normálne nezvládajú, ty kokot. 9000, easy. Pozri sa. Nurse, Ruin, Tanavovia, Stridor. 100% plus Blood Pointy offering, Rare jak hova dodal. Ano. Rare tieto sračky. Adony. To je normálne halus. To je borec. Čau, že máme se, Lífev, čau. Hej, pohoda. Zvládame to. Fonko, hej, môžeme dárať Fortnite na chvíľočku, mohli by sme. Môžeme na hodinku Fortnite, môžeme dárať custom možnosť s chatom, jak tu bude dostatok ľudí. A potom môžeme dať, to je ten Warcraft. Potom môžeme jednúť ten Warcraft a tu Eriku necháme asi teda až na piatok večer. Ľudí nebo sa blúdi, ľudí. Teraz nemáme turnaj. Turnaj bude až tak za týždeň. Viete, kedy dáme turnaj? Asi ak bude Khabib Poirier UFCčko, tak dáme do polnoci turnaj. A potom budem kovať UFCčko, vieš? Takže ďalšiu sobotu asi bude Fortnite turnaj. Jak sa to bude ľuďom ľúbiť, že to bude popiči a bude tu dosť ľudí na to a tak a všetko, že to budete chceť, tak by sme to spravili raz za čas, takéto turnaje. Lebo chalani majú skiny do Fortniteu a tak. A
A dosť ľudí to hráva zo streamu, takže by sme mohli. Telling Lies, jak to padlo, to bola jeba absolútna. V piatok hráme Blair Witch? Hej, v piatok hráme Blair Witch. A však tá Erika len na 2 hodiny, vieš? Man of Middle, robíme najdlobý Blair Witch. Jaký tam je odhadovaný game time, neviete? Ten Ruin Perk, ten potrebuješ. Chani, tu teraz momentálne hra DBD a máte pointy, tie... Nie blood pointy, ale tie vedľa, tie také fialové kamene. Tak Ruin musíte mať na vraha. To je must have perk úplne. 5 hodín cca? Tak to jebneme za jeden stream asi. To by sme jebli celé v piatok. Jak to bude 5-6 hodín, tak to jebneme za jeden stream v piatok. A v sobotu večer... by sme to asi lúpli teda tým pádom. Abo v nedeľu by sme dali... Čo to zavrhá? V sobotu alebo v nedeľu zahráme to Man of Medan. Dosť dlho utekala, ale škoda, že menej si nič spraviť zatiaľ. Kicks alebo ďalší mesačný resup. Resup, keď na karte mám posledné 2 eurá, feels good man. Dobre, niges. Niges, bráško. Brother. Chláni to celkom dávajú, či? Chalani sú celkom najetí. Dobre, on mal strike. Tu býva perk niekedy, teda toto tém. Kto by ma našiel, tak by som bol instantne. Pekne, ruiny vybavený. Pekne chaloši. Pekne. Bárniček hraj Vouko, jebe ti. Či si není Vouka, Red is for Black Desert. Alebo Fortnite zahraj, nauč sa stávať do piče. Náš to level. Nice! Metin. Ti jebe. Zatáčať? To som nevedel. Ja som musel iba rovno s tým. Dobre. Nice, pitný režim. Ja pijem dosť, ja som vypil už liter kokos, odkedy sme tu účet. Za 2 hodinky. Pohoda. Čtyri percentá. Dream! RIP.
Dobre, sme vybavení. Kto je posledný na zemi. Super. To bola veľmi rýchla hra, chlapci. Ten nás pekne rozbil, tyko, tak bicykel. Čo máš za perky na utekačovi? Používam, že keď som... Teraz som to tam dal práve. Že keď som skrčený, behám o 100% rýchlejšie. Že sa dokážem sám hilnúť. Že... Keď dopadnem, tak... Proste mám nejaký šprint alebo také niečo a keď som hitnutý, tak nekričím od bolesti. Tak poviem ešte jedno. Chcel by som ako kurva utiec za utekačov. Aspoň raz niekto sa mi nie idiotov. Moji to furt lívujú. Obchod chceš vidieť? Okay. Čo by som prvýba nespravil brášku, ja sledujú to. Shrine. Proof. Diversion. Ruin. Play with your food. Ej, Domi, čau, mám sa. Čo ty zvládáš? Jaký bol dník? Jaký bol kurva dník? Dej killera? Vieš, už som hral 4 alebo 5 krát killera a 5 krát som zabil 4. Takže potrebujem aspoň raz utiecť. Ej, nahoj, čau. Alabamský chlapník za 22 mesiacov, ďakujem pekne. A chlpatá bakula, díze 2 mesiace, rýsam nejaký link. Dáme jeden rán a pozrieme to, dobre? Jaký má ping? 140, to sa dá. To sa dá prežiť. Prežiaš si to a zasmeješ sa. Ach, neviem, o čo ide, o teba som neprišiel ešte nič. Či idem na bongo? Ej, pripravím ti ako fetka. Pojebana. Daj mi pokoj. Daj mi pokoj! Mamka mi spravila o 11 brinzové halušky. Bohužiaľ, ja zomrem od hladu, mama nie je doma. Počkaj, bongo a fetka? No. Tomu ver. Tomu ver, bráško. Romano už neexistuje? Nie, tá by ja sama už. Mám bábu, frajera. Ako to, že za seba nezohnala náhradu? Nemala čas, to bolo... Ja som streamoval, ráno sme mali stream a mama prišla do izby a že hej, ide na chatu, príde zajtra. Môžem, okej, okay, čavec. Dávaj pozor. Nejebal si do nedávna ešte brka. Kamoško, to keď si trikrát poťahnem alebo 4 z jointu, neznamená, že si pôjdem s tebou nabongovať cez nejakú plastovú pojebanú flašu, jak retardovaná fetka. Jebe ti. Neexistuje. A daj si kľudne, kamoško. Nejakú dvojlitrovú, ty kokot, flašu rozrezanú. Alebo plechovku, to vôbec. Čo si blázen? Čo by to by ma odjebalo? Mne by to normálne zničilo psychiku. Ja by som sa zmenil navždy, keby si to dám do seba. Nepoviem to dať cez nejaký tie... Jak sa to povie? Jak sa volajú tie také, čo to nahraješ napríklad iba na, ja neviem, 180 stupňov? A je to iba para, že to není prepálená skurvená. Jak sa to volá? Vapolizer. No, tak cez to by som si dal, popravde. To isto, ale... Jen takú flašku nejakú skurvenú. Ruin? Nice, chalani! To bola jebička. Tak strie výborný.
Ja viem, že Kenny má nejaký, to je taký iba ručný, to vyberá také veľké USBčko. A to je úplná pohoda, ty kokos. Tak keď sme si boli von sadnú niekam na pivo alebo niečo, tak to bola úplne, že si dvakrát si to potiahol a to bola úplná paráda. Kokoc, priebány, to bolo čo? Jen? Čau, rej, dnes som bol dubinci, celkom pekné baby tam máte a pekný štadión. Hej, si ti ľúbilo? Soráš, kam, soráš. Pekné baby, ja neviem, ja nechodím von, ja neviem vôbec. Dajte neviem povedať, či tu je niečo pekné. Väčším časom som vnútri a hrám hry, takže... Maximálne, keď jem niekam, tak si im zacvičím, alebo im do obchodu. Ináč hrám, takže... Alebo som na dvore, s obsom. Že pekné si už zohrá. Ja pozerám stream. Čo ja viem, aj keby. Že keby vidím nejakú peknú babu, tak kľudne pochválim, že vypadá dobre. Čo to kurva? Že to nevadí, Adam. A nechodím nikam. Piče. Tak mi to vyhovuje, rozumieš? Bráško. Paletička nejaká. Toto skurvený, to čo je? Nevidím ani koľko. Musím to zazvať, lebo keď ma šopne, tak som v píči. Nie, prosím, prečo? Prečo nemohli sprava? Tu by som ho ojebal, aby som si tam dachol a nevidel by ani kokot. Skurvenec. Hej, vlastne ja mám Iron, ja som mohol skúsiť aj Scream do piče. Chalani, potrebujem pomoc. Hej, bad boys! Málo! Bad boys, vidiať väčšie znam, ďakujem. Už nebudem retard. Zachod zmenenie retard chat. Jo, sme zdraví. Easy peasy. Keby tak môže spraviť aj chat v skutočnosti. Miško, ja myslím, že by si s chuťou lúpol také žlté, pevné, zvarené bongo. Len to tu máš, len to tu na nás hráš, ty špekulant. Presne tak. Jebol by som si také bongisko. Počkaj.
Hoď ísť všetka priebaná. Zahrňal som jak šéf, čo poviete? By si nikoho nemal? Jo. To je joke. Podripovačky, vy mám ešte rýpať do mňa, ja môžem tiež. Vás mám rád. I love you guys. Čiže vlastne nie, ja musím byť seriózny, ale vy si môžete robiť piču z čohokoľvek. Nebráško. Vás ma neuvidí. Neboj sa, mám ťa, mám ťa, mám ťa. Hop! Hop! Že ešte som to klipol, ako si to povedal. To je dobré nepríjemné, že ten skilljacky skáču aj inde na obrazovke. Posledné dva geny chýbajú. Celkom dobrý run máme teraz. To je celkom dosť dobrý run, by som povedal. Tebe to jebe. Prosím! Kde tu je skok dole? Drive, bitch. Jo! Konečne! Tie zvuky v hlave, čo mám, čo? Tento heal na jednotke je neskutočný. Hej, chrobko, díza, 4 mesece rýzap, čau. Ďakujem. Ale to je správený game, čo? Ryan, čau, ahoj. Čavec. Oj, akože Michael on space, neviem, prečo to nešlo. Na trojke je healer rovnako rýchly, fakt? No. Fakt? No. Ako fakt? Poj, neboj sa toho, poj! Stíhame! Majú. Dobre, posledný gen. Posledný gen. Píče basement. Oh, toto nie. Dobre, dúfam, že moji opravujú niečo. Ja som to opravil, to by som povedal. Ja idem pomaličky pri exit, že? Pomaličky idem pri exit a sme v pohode.
Tak to ti jebete, jaké maličky. Len taká zaujímavosť, jeden Korejčan už je 52 level log na vanile, ešte nespal od launchu. Tak oni to robia tak, že sú 4 a 5, vieš, a normálne jednu postavu si spravia. Aby mali World First, vieš. Jedno z ktorých dáme až piatok asi. Myslím, alebo zajtra uvidím. Uvidím, či bude teda denný stream, alebo ranný a večerný. Farma, soráč. Utekaj. Bráško, utekaj. Máš ti kokotek. Ši! Rán. Poďme, prečo ty môj blázni mi ma povedzte? Neotvorili ešte ten posledný, teda neopravili ten posledný generátor. Kvôli čomu ako? Jebe ti. Ja počkám na to, ja som otváral, opravil 4 generátory, či koľko, 4. Nech zabudnú, akože vôbec. Ja som nepravil ani jeden. Ani jeden. Ja skúsim počkať chvíľočku. Peťo, 38? Čo to je nový Tarantino? Pohodička, ne? Počúvaj, Peťo, ja ti hovorím ako najlepší film podľa mňa od neho. Mne sa najviac ľúbila táto Tarantinovka. Čo hovoríš ty? Ja som bol na tom hnedky, jak si to ty písal na Twitter a ti hovorím, že ty koko, to bola jeba, absolútna. Peťo, to bolo popiči. A bol tu ráno Jirka, počúvaj, keď som streamoval a povedal, že za týždeň príde alebo kedy. A že potom vyrieši, čo musí vyriešiť a potom by si mohli prísť na otočku aspoň na deň, čo? To je bola jebička, to má díka 38 mesiacov, kto je povedal, čo? Jaká náhodička skurvená. Ďakujem. Adam, poslal dve, seru, som tu nový a to som sa obľúbil nezahrať, takedy aj CSGO, to je taká FPS 3.5v5. Ja sa to hraje aj s kamarátmi. Počka, CSGO sa to volá? Není to Counter-Strike náhodou? To mi niečo hovorí, do piče. Ja musím počkať, kým to otvorí ten idiot. Ja to jebem. To mi neho... My to ešte schávame skrz... Dobre, už zachránili. Dobre, to je niekde blízko gen, ktorý by som... Toto je moc fakt. Toto je fakt moc šet.
Čo húkáš? Red Dead Redemption budem hrať, ak bude na kompe, chalani. Ja to nebudem hrať na 30 FPS-kách, vieš? Ups. Nie po mne. Skoč! Čo robíš? Čo ako ja, že padneš dole a pôjde utekať, kde boli stopy, vieš? Len ako si bystro zrachy chalanisku. Teď sú recenze na Interstellar, na to sa povedal, a to si mi blec tiež pochodu. Neviem, no. Interstellar je jeden môj najblúbenší filmu. Úplne, že najblúbenší. Nebráš. Dík bráško, ako zachránime sa tu všetci, ale popravde my potrebujeme otvoriť nejaký generátor. Opraviť. Jak sa môže prosnúť balans landing? Či to stále? A teraz neviem, či ma tento ikaško alebo nemá. Dobre, ja to jebem. Ja idem normálne nájsť ten generátor. Tí moji neopravia ani kokot. Ja to fakt normálne sa zastrelím. My ani neujdeme, chat. My normálne ani neujdeme. Ani nie, že nenájdem generátor. A nie, že ho neopravím, ja ho ani nenájdem. Čiže na to vrieskanie. Napodobím ako náš kriekač. Dobre, nechaj ju na zemi, aby som... To mi nehovor. Feeder report, koľko to akože, vieš, aká to je najväčšia mapa podľa mňa, ktorá tu je, a to akože ho strátne stretnem. Normálne, že v uličke zapadnutej. Takže to nemocnice máme na Slovensku. Parísky žádok by som si ako dal. To by som si ako lúpol ináč. Mňahám. Dobre, takže sme ešte neušli. Mám si kúknúť po 100x denej rýchlosť 10 do 3, či mám iba na to. No a... Ale ak si ešte nevidel napríklad Green Book, alebo takéto bombičky Interstellar, Marťan. GG's.
Čemu malo? Overcharge, Agitation, Franklin a Ruin. To bol dosť ako naložený, popravde. 32 tisíc, to mal plnku úplnú, že? Dobre, next game, čo je next game, je čas. Poďme dať Fonko, alebo čo, poďme dať customu vo Fortnite, ak chcete. Ak chcete, lením rýchlo na vecko. Pa, pa, pam, koľko je hodin vlastne, to už bude pol 12, teda je? Poď duo v lolku. Ani kokot. Počkajte. Subway bude rozdávať predplatné na rôznych kanáloch. Určite sleduj novinky počas celého septembra. Subway na Twitchi. Sleduj, ako Subway predstaví svoj vlastný kanál na Twitch TV, kde bude vysielať naživo so svojimi obľúbenými vysielateľmi. Subway pridáva 10% bitov navyše, keď na ktoromkoľvek kanáli partnera alebo pridruženého partnera fandíš aspoň 10 krát. Dokonca je pre teba pripravený časovo obmedzený sandwich Cheer Mode, pomocou ktorého môžeš fandiť. Tak tebe to jebe. Od 3. do 24. septembra spolu so spoločnosťou Subway prinášame tvojej komunite 50% zľavu na nové predplatné prvej úrovne. Ty môj blázen. Takže Subway má normálne... Ty kokot. Chcel by som vedieť, či to budú aj pre, vieš, že Twitchu prepláca ten Subway, alebo nie, tých 50%. Kapíš to? Ešte. Du-du-du. Pá-ra-pá-pá-pá-pá-pá-pá. Epic Games, launcher chat. Ja by som si dala tú bagetu Subway, jak si to povedal, ja som to nikdy nemal si predstavu. Hunt? Ja mám s kým hľadať Hunt, kamoško. Moji kamoši závisí na World of Warcrafte. Dobre, a čo bude ďalej? Bude tu Starbucks Twitch channel? Remnant? Či budeme hrať? Neviem, chaloši, popravde. Jak sa vám ľúbi dnes táto hra? Ja som to kúkal, kamoško, dneska chvíľku usforsená a ti hovorím, že to bola taká boring vec. To bolo strašne nudné. Počkaj, čiže vlastne my môžeme vieš čo spraviť? Môžeme ísť, buď zahrať Fortnite custom s vami, že si dám najskôr predtým párkrát solo, alebo môžeme ísť rovno custom, alebo môžeme ísť zahrať dohrať Absolou. Sleeper celkom, hej? Takže jednotka je Fortnite, dvojka je Absolou, poďme. Mne to je jedno, z týchto bokov mne to je jedno, ja si zahrám obidve, mám rád aj Fortnite a hneď sa mi to zľúbilo. Takže čo chcete, jednotka alebo dvojka, čo som povedal, jednotka je Fortnite. Dvojka je Absolou. Počkajte, ja spravím to ináč. Stropul. Stropul, bitches. Vlastne to je jedno, čo spravím stropul. Vždy niekoho naserem s tým, nie? Je tak? Hra. Absolou. Fortnite. Create. Pre sa to vôbec vytvoriť. Jebem to. Mám piči. Jebem to. Hej, som to vybral, vecko. To bolo GBT, to rád.
Bitch. Schizofrenie level rest. Tak to. Tak to máme. Song na dnes na boj, ugáš. Takže song na dnešný stream. All right. Media banana. Palíme šmiaky. Ak si s nami, tak už nejaký príprav. Palíme weed. Brat, to mal by si už ďalšie upaliť. Palíme weed. Ešte poviem customiek. Môžeme dať jednu. Môžeme dať jednu custom a potom môžeme dať... Hej, poďme spraviť. Čiže dáme jednu custom hru. Kto vyhrá a bude pleb, má odo mňa sub a rozdám toľko subov, koľko budeme mať killov. A potom môžeme to hrať absolútne. Easy club, vyriešime to takto, budeme mať aj to, aj to. Prečo sa loknú na jednu hru, keď môžeme hrať dve hry? Ha? Ak vyhrá sub, tak má smolu, má permaban. Že má snipe. Potkan? Wow, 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 wow. Keď vyhrám ja? Tak to je proste klasika. Vyhrám furt.